Takže čaute ľudia, vítam vás SVK u ďalšieho videa, komentovaného videa, ktoré ste si vyprosili a som tu s Matúšom. Pozdrav. Čaute. No ja som si stiaľ, no nevadí. No takže je tu komentované video, ktoré ste si vyprosili, no nevyprosili, ale vyhralo to v hlasovaní. Odhlasovali. Áno, odhlasovali. No tak je tuto video. Tak bude to taká séria z komentovaných Annihilationov a určite budem aj mať iné série komentované, keď toto bude úspešné a tak ja to strihnem a Uvidíme sa pri Jany. áno, takže čaute zatiaľ. Takže sme späť už námi. Ja som Je to civilian. Andora. Čo? Som civilian. No, to fakt, čo si nedal manera. Ja tu mám, prečo mám všetko loknuté? A keď napíšem som vypkať, dorí ti. Ešte. Ale mne to ukázalo na lobby, keď som písal, tak bolo. Vidíš. OK. Srať to. Takže máme Andoru. Čo máme dneska v pláne, Matúško? Čo ja viem. Asi... Robiť si stranečky a rašovať. Ale najprv si urobiť dobré veci. Ak nebudem mať sharpness 3, tak nejdem. Špania. Alebo diamond match. Ty si Pre čurák. najhoršom. No vyser sa mi do toho ironu, keď to kopem. Thank you. To je buzerant. Celé dolí to má. A on ide práve na mňa. Poď do prdele, to si ani naťažiť nedá. Ježišmaria. Ide furt za mnou, aby sme... Ináč mohli by sme potom tie Annihilationy točiť aj viacerí, aby bola väčšia zábava. Mám s Vegom asi ne. Toto sa... Ja ti prísahám, tu... Ja už mám naťažené 38 ironu, ty čo robíš? Vieš čo robím? Že... Sú to... Toriť. No a čo? Haló. Ja. No, rýchlo. Ja si musím spraviť kamenný krompač. Ježiš na... No, dobré. Počúvaj, ty nemáš ani minera kúpeného? Lebo ja som na SGčkách nahrával. Ty si nudka. Ty si... Nejsom. Okej, už ťažím. Konečne. Je tu lepse. Hej, Maťo, ty máš... No, sme späť po menšom strihu. Víš, prečo som si urobil meč? Si chcel robiť krompač a enchantnúť ho. Ináč, keď pôjdeme Strange Rush, tak... To bude kopať. Ja budem kopať. OK. Povedzme. Dobre. Ja som problém nemám. Aj keď nechceme spraviť splash. Teraz nájsť 19. Hej, Sorel, nechceme spraviť splash. Nás ide viacej, lebo... A ja neviem. No, dva by sme to dali, proste. Je... Ja som prekúpil. Ja nechcem splash. OK. Mám nejaký ten iron, idem si prekol. Ježiš, to 19. Čo si preklikol, ne? No raz a teraz neviem ďalšie naklikať.
No hurá. Čo Mám ďalšiu. Silk Touch 1. Kokos. Takovej laker. Tiež si myslím. Čo, to je dobré, keď budeš, si náhodou chcieť naťažiť stone. Čo asi ne, ale... Ja pošlem som fakt na videu. Fakt na videu mi padne taký blbý enchant. Jaj. Tomu sa hovorí, že... A ja prečo som zdal scouta? Kámo, ty čo dávaš dneska? Kámo, čo som taký, že zabúdam, ako keby vieš, že čo mám si spraviť a tak. Tomu sa hovorí, že dospievaš. Skleróza. Skleróza. Z Alzheimera. Kámo, keď ma teraz niekto zabije, keď si pôjdem naťažiť, aby som sa naexpil. Chytím taký rage. Hej. Hej. Kúp si sprej. Čo? Hovno. Okej. No, už som dole. 19-ka. Víš, toto buzerantia, nie to majú efiny. Maťo? No, dobre, padla ti Efi, poď mi ju radšej dať, aby som si mohol naťažiť ja. No, dobre, keď ju chceš, tak... No, keď chceš ten Aspoň na naťaženie goldov. Keď chceš ten fortune, tak okej. Jaj. To sú enchanty. A práve keď sa rozhodneme one. Jau. Naťažím. Tak sa vraví, život je svinia, no. Život nie je to môžem okašľať, fakt. No tak zatiaľ to moc dobre nevyzerá s vecmi. Hovno! No, teba zabijú, tak nič. Skoro. Pohádka. Du. Ja som ho nevidela, ja som ťažil. Dobre. To, kým si, ja to asi zrýchlim, kým si naťažím tie goldy. Lebo toto neviem s tým silk touchom, jak naťažím stack. Keď mám iba silk touch, tak naťažím si iba stack. Tak ja neviem. Asi to nezrýchlim, nechám to tak. Ja už mám kúsok brnenia. A nový krom. Čo, ťa zabili? Ne. Skoro? Ne. Len mi tu čoria goldy. Prečo tu nefunguje fortune? Jak na shotbole. No, oni mi to vždy učoria, keď to mám skoro vykopané. Sorel, nelez pred to. No. To si schytal teda, no. Čo mám robiť, keď mám silk touch buzerant? Čuráku. Ja už mám 34, Ja idem zase na 19 asi. 38. Hej Maťo? Dorite. To je jedno. Môžu vedieť moje meno. Nie, to je jedno. Nenakopeš aj mne goldy a ti enchantné veci. No, s týmto je lucky enchantom, čo? Že mi to ty hovoríš? No čo chceš, keď som hrával viacej a mi padali náhodou dobré enchanty. Ok, ja mám zase 21, ale aj tak idem na 19.
kašlem, nebudem ti. Ja už mám 19, ja si to na XP na 30 a mám. Ja som už tak dlho nehral, ale asi mesiac. To je dlhá doba. Možno, no, ak ne. Ja som dneska došla z dovolenky, takže... Zase 19 niekde. Ježišmária. Nemáš ani naťažené goldy a už 10. minúta, ty kokso. FI3. Lebo si idem ťažiť. No, ale už je neskoro. Aspoň sa o to snažiť. Ale sa mi to nelaguje s tým frapsom, takže je to OK. Minúta ticha. Takže už ideš bez lagov? Ja som mal iba na spáne lagy. Minúta ticha prerušená. No. Hajzle, si to prerušil. Ok, ja už mám tretinu. Dobrý, na rýchlo niečo. Ok. Idem si enchantnúť na tretinu. Meč. Čum na to, jaký lucky enchant. Pozri, počúvaj, jaký lucky enchant. No, chcem počuť, čo ty zase Lucky enchant, tak počúvaj. OK? Hovno, vyžírka. Killujeme ho tu a on mi to vyžere. Pre ksichtom. Sharp 3. Bitch. Keď ti hovorím, že si laker. Hej, mať Sorelko. No. No, čakaj. Čo som chcel? OK. Koľko potrebujem na strančky? Goldov, 3 strančky. Čo ja viem, 30 dáčo. Keď nechceš kupovať... Ne, vlastne ne. No bez brewing standu, lebo... No, tak to máš... Počkaj, 15, 16, 19... Počkaj, ešte čo som... Ježiš, tak dám 30, to stačí. 24, ne. Počkaj, však... No, už mám 27. No, 24, stačí duším. OK. Keby niečo veď rýchlo doťažím za fish trojkou. Ty chceš robiť iba stranč? Hej, veď keď budem kopať, tak sa to dá platiť. A keď sa vystriedáme, veď ti sa rýchlo dohyluje. Čo keď dojde na strančovanie, aj to zabije. Tak sme prdeli, no čo už. Ja sa si nenatešil redstone. Si tam ešte? Ne. Ja už som tu. Ja zobraj kovadunku, čo? Šúráci. To je náhodné. Že nepadol mi Aberrating. Hej, s FI3 to pôjde asi hladko. To ničenie, ne? No. Však ešte plus... Ty máš čo zač? Na... Silk touch, Ja aj ty si teraz enchantil meč, ne? Však keď sa na XP aspoň do 19. Než nepríde ti to troška bez života. Čo? Táto Ani. Ne, ja idem už killiť.
A čo, ja tam pustím do pozadia hudbu. Ja som si zabudol totiž naťažiť melóny, keď tak mi prosím ťa naťaž aspoň pol staku. Ty si milý. No a ty si ochotný. A ty si milý. A ty si stále ešte viac ochotný. No dobre, no. Nech nežiadne, tak 20 naťažím, okej. Áno, ešte možno to si dovtedy aj vypojem. No tak ak ideš killy, tak si vybojíš rovno stack, takže... Keď si niečo vybojujem. Keď niečo vybojuješ, tak to je dobré, to si dobre povedal, hej. Tak ja už mám stack a pol. Okej, tricina. Mám stack a pol. Idem na meč. Okej, ja mám dva, ja mám... Ty si predstav, kebyže ti ich naťažím. A už... Ja by som ťa asi zabil. A mám dva iron sety. Počkaj, my nejsme red. Okej, no. Hante. Práci. Ja ti si to povedal? No. Kámo, úplne. Práci. Také YOLO. Čuráci. Sorry, plno sú vieci. Asi si nejak verí ten chlapec. I kde si? Ja? Ne. Ja som napísal, kde si Rate me, please. From... Na strede. Počkej, tak si nechám. Joj, ja idem enchantovať skôr a pôjdem asi. No, neviem, či pôjdem zrovna na stred, ale niekde pri základne asi. Ach, Na strede moc bez scouta nespravím. Okej. ten naši základní, jak si verí. Vieš čo? No, ja neviem, ale keď budeš mať nejaký sharpness, povedz. On tu učoril ten meč enchantovaný. Okej. Ja som ho zabil. Ani nevidíš mali veci. Čuráci. Jo! Keby si ma videl, daj trup, ty čurák. Ja som to počul, jak tam zatrobil. Ty vole. Čo je nervózny, je na ulici, no. Uč sa. Hej, Maťo. Sokel, kde si? Tori... Dobre, môžem ti hovoriť, Maťo. No. Sila zlo zvyku, chápem. Ne. Okej, Sorel. Ja úplne taký lucky. Proste jeden náš... Jeden náš ho tam killi, ne? Ja úplne happy tam dojdem s mojou Bane of Anthropods. A proste úplne jedna rana, jeden kill. Oni ho tam traja killi a ja si tam dojdem. Nice. Nice shot. F1. Sharp 4, Fire Spec 2, Knockback 2. Dáš mi to Sharp 3? Tak to si asi na hovno teraz expin, že? Abo vieš čo, ne? Ja si skúsim enchantovať ešte jeden krump. Nech máme fish 4. Potom ma s tým zabijú, tak ich vyfakujem. Oh damn. Čedino. Sorel, kde si? Napíše pri tebe. Abo lepšie, napíš pri tebe ne. A neviem, už písať, kde si ideš? Ja... A ďalšia Sharp 3, haha. Dobre, tak mi môžeš dať. A kde si? Počkaj, dám tomuto. Užej. Ty si čurák! Počkaj, nechaj mu to, neber mu to, ne. Ja som si teraz ťažil. A to už tu máš. Poď sem. No, Ja mám 300. dáš mi aj tú druhú?
No to som mu hodil. Ja aj dobre. Lebo ja by som spravil asi, no nespravil, nemám to. Není tam envilka, vieš. No hej, ale ja mám 63 ironu. No čo si nepovedal, nič? Len kým sa to prepeče a také sračky, no. No, tak to nič. Poď radšej na straťažiť. OK, tak Diamondy, ja potrebujem ja diamondy. si Potrebujem skúsim. Efinu. Ja si skúsim ešte teda enchantnúť ne pik, ale meč. Povedz, čo si mám? Už som si vykraftil meč, no. Tak skúsim meč na prvý enchant. Ukáž. Hop. Sword. Fire 2. No tak. Máš hodím to takému typu. No. Potrebujem diamondy. Hej, Sorel? No. Aká to je fáza? 3, ok. Matoško neovláda rímske čísielka. Ne, len ja som sa nekúkal hore. Ej, idem zase vyžírka, evr. Hej, Sorel, ja mám v Ender Furníske. Stack, 2 stacky ironu. No. Neprepečeného, to je No, a? žiadne konšte. No. No. No a? No a... Bože. Ja mám 7 diamondov. Len konečne tým, dobre? OK. OK. Oplatí sa mi ísť bez skauta na stred, lebo keď budeš drhať, tak... Bude to opäť zdrhanie. Ne, ja budem pri našej bejske a budem čakať, kým sa niekto vletí a potom ho zakývam. Aha. Ja 8 diamondov. Bože, nevie tu fakt nikto... Ty vole, nemôžu to spraviť onen cestičku. Že čuráci. Čuráci. Keď ma to napadlo. Touch me lava. Ja už mám 10 diamondov. Keď myslíš, tak dobre. Hej, jeden tu má oný, Bloodfinder. No teda, keď to býva Bloodfinder. Axe of Flames. Víš, kam idem? Jak sa teraz volá, nepamätám sa. Čo ja viem. Neviem, aj zmenili názvy bosom. No, a pritom je to asi to isté. Tie veci furt. Nepridali sem Axe of Flames. No hej. Takéto blbosti úplne. Kto má texture pack tým bugom, no vieš, ako ma to zaujíma. Že? Asi si nebudem stiahovať texture pack tým bugov, ktorý by som používal možno niekedy len, keď sa mi bude chcieť. Hej, full ironic. Flyerník. Omega, ten čo mal na meči? Ja som nemal drevo, tak som učoril. To mal Toto určite... bol greenka, mal- som učoril. Mohol som ho killnúť. Sice mi ubral 5 alebo 4 hapka, ale to je jedno. Najviac má sere. Ony, Fire Aspect. Pritom nemôžeš šprintovať. No, zdrhať. V podstate. No. Žírka! No. Už má si z 1,5 hapka tým čúrim. Jasné! Yes! No, Bonsau sa volá. Bonsau. To je ten meč? To je ten Bloodfinder, no v podstate. Teda býval Bloodfinder. Teraz jeden ho tým zabil, keď som ho ja killil. Už viem, ako sa cítia tí ľudia, ktorým vyžarem ten kill. Ale je to prdel. Ktorý ho zabil? PvP skilla OP, no. Ja potrebujem ešte gate a helmu. Gate, Sorel.
Nebudem to radšej ja. Ten čo dal? To Ja čo sa má opäť- flybusky? Ja sa úplne smejem vždy na tom, keď niekto niekomu napíše, že maká a pritom ho poznám, že nemaká. Idem sám. Sorry, bracho. Oslova retard oficiál. A už to do mňa zdrhá. Gej. To ty si bol pri Blue základni stredovej Hej. a jeden taký si tam, S diamond bodkami, ne? no, neviem či mal buď diamond bodky alebo helm, neviem. Serem na ňo aj potrebujem tie diamondy. Ježiš, ja chcem klásu. Klobásu. Aj to. A tak plavaskový som si dal, no. Jau. No tam je ten typek s diamond bodkami, no. A ja som prosto, no. Hen zase píše. Panga se to zabíja. Ja nemôžem sa to. Sorry, bro. Hej, zase ďalší normálny. Musel. Lopi ho má. Ježiš, nech už je tá štvrtá fáza, ja sa tu hodím. No tak ja teda rozhodne ne. Ja mám trecinu. Myslím, že to ani tie strenčky Alebo nespravíme si rovno... Čo? Čo sa stalo? Ja chcem diamondy. GK! Okej, Si mŕtvý? ne, ale to som ho nahitoval, to typka. Až na to, že troška... Jau! Au! Vyzeralo to trocha ako K, podľa mňa mal len vysokú senzitivitu, lebo keď mal K, tak by ma zabil. No, 3 diamondy. Tam je ten typek na našom strede bol. Na tých schodoch. Poď Serelko, budeš full diamond, ja budem full iron a ja tam budem chillovať na niečo. Ja to jediný killing. Ticho. Čuráci. Čuráci. Yes! Diamond. To je asi najviac OP slovo, keď nikomu chceš nadávať. Čuráci. Ježiš, zdrhaj, chlapec. Naháňa ťa. Poď ku mne, poď On má ku mne. slabý mage, on tam má asi iba fire aspect. Hej, ten Adamo. Hej, on už zdrhá. Oh. Ja ešte diamondov. Počkaj, ty máš one? S4 a fire? Hej, no. Ten knok tam zavadza celkom, ale na tom raši to bude dobré. No, ani ne, lebo nemáš už tam. No keď ho odfaklíš tam dole. Tam asi ťažko, tam on narazí do tých blokov. No, A potrebujem si 5 diamondov. killni ho. Pozor, Maťo. Je za mňa nejaké kurá. Ja to tu mám normálne, ešte Ide. popcorn a normálne to budem mať jak telku. Jaj, to si nebol ty, sorry, no. PvP skilla OP. Si fakt skilla. Ty chod do riti. Buzík. On mi to zastáva, fensami. Počkaj, to si to ty? Ne. Čo, To si ja to som, ty? ja tuto chillujem. Okej. Ja už idem asi pomaly pre tie goldy. Potrebujem ešte jeden diamond. Vidím ho. Vidím jeden diamond. Mám ho. Take me the diamonds in the Okay. sky. Diamonds in the sky. To som ešte raz spieval s Mousewegom na karaoke party, vieš to, čo točil? Ja no. A ja som bol prvý, alebo koľkatý. A on chudák, on sa furt držal taký 7, ne 10. Počkaj, to vždy karaoke party, to je oné, že tam musíš spievať, že tam ti dajú tú muziku, ona je hudba, takže... Oni dajú hudbu a musíš nahrať čo najväčšie skore podľa toho, ako... Ako tie tóny a tak, že? A buď slovami, alebo melódiou, ako ideš. No. A tóninami, no. Diamonds in the sky. Nerozumiem tomu, ale som v tom trocha dobrý. No určite lepší ako on. Ja idem enchantnúť.
chestplate. Ja ne, ja si jen četím oný. Ja vlastne na čo krompať. Ježiš, ne, jo! Čo? Glass bottle, leather bar, base powder. Protection 3, Thorns 2. Hej, 3 goldy mi ostal, no 24, dobre si to vypočítal. Ja som vyčaroval celú vodu z oného, z kotlíka. Čuráno. Nemáš levely na čo? Čo ti nemám? Nejaké levely. Ne. Lebo akože mám No gold, 6 mám, no ako. mám gold, no ja mám 7. Mám gold leak, vieš, tak. I počkaj, ten oný fire, tento rezistencie Magma Cream a Golden Carrot, či... Čo? Ja vlastne, ne, nič. Sorry, nepočúval som. Čo? Nič, už viem, nič. To je úplne opäť, keď tu nalietajú tie greenky a proste ty začneš úplne rýchlo klikať a on sa ťa nevie, on vôbec nevie ako. No. Sa dáva glowstone. A na koho? Počkaj, lomeno tým. Neviem, však ešte zatiaľ niekoho Ja by som vyrašujú išiel asi určite. na greenov, oni sú 15 a nezdajú sa, že by mali nejaké skôr také lamky. Potom je red 17, nás je 13, nás je najmenej. Ale uvidíme, možno ešte niekoho vyrašujú. A blue 17, no. Tak asi greenky, lebo oni... 15 je taký normálny počet. Sorel, dáš, dia, mám bousov a kita 3. Máš nejaké dia? Nemám. A fakt nemáš? Ne, fakt nemám. Keby si mal, tak mi ich môžeš dať, ja nebudem odmietať. Ty nemáš ani jeden? Ne, ja si nejde. Ja len taký, skiller s Iron Brnkom proste, chápeš? Skiller a to je úplne... Ale to je úplne... Milujem tých hráčerov, chápeš? Vtedy ešte na... Neberte to akorát, no, serte na to. Ešte na Bycrafte, keď tam bolo strašne málo hackerov. A najlepšie, keď tam No ten došla... čas nepoznám, hej. Keď tam došla nejaká čo? Že ten čas nepoznám, kedy tam bolo málo hackerov. No, to je v podstate pravda, no. Ale... A išla lámka Strange Rush, ne? A hneď prvý ledr ho zabil. To úplne najlepšie. Easy. Najviac easy boli tie rushe, vtedy keď veľa ľudí nemalo VIPko a nemali ani klasy a gemy. A bol úplne najlepšie ten spawn killy. Ježišmar. Dobrá. Vtedy tam bolo malo hackerov. Keď ja už si iba urobím fire resist. Ty koľko máš toho goldu, ty vole? Tak. Som mal. Teraz nemám ani jeden. Čo si spravil? Strange, reggae, fire resist a kúpil som si 7 golden carotiek. Melony forever. Ježiš, netreba šťať. Však hodné. Mačko, keď už pôjdeme. Dám ti jeden fire resist, okej? A jednu rege. Ne, nechaj si rege. Ty to budeš viac potrebovať asi. Aj keď zo začiatku by sa hodilo, ale ser na to. Dám ti. No, No okej, neodmietam sa. chápeš, ja som tak nežne na to narážal, že či mi dáš alebo ne. Okej, mám. Poď. Počkaj, ja si zoberiem tie strangy. No. Ale budeš musieť čakať, lebo ja som bez... Ježiš, ne. No, počkaj, daj. Požareme sa. Okej. Prehodím si to, hop. Čo? What the fuck, tam je nejaký sniper. Kde? Hore.
A má dobrý power. 3 jabka. Ide sem asi, ja som šprdel. Grinko. Tam je Grinko. No ja neviem, ja to asi neprebijem. Poď. Tak ale ja sa budem musieť dohealovať. Pozor, ide za nami. Dojdi ti. Aká. Poď do veže zatiaľ. Nemám full hapka. Ok, asi sa nevracia. Máš? A ja si vypijem fire resist. A poď hore. Už? No, však to je jedno. Okej, a ja som si to vypil. Poď za mňou. Tu Poď si? sem, hej, takto cez toto. Straničku si tam hodím. Poď. No, kade teraz? Tak je to teraz. Hej, a nebude to boleť? Jo. Ja už začínam mať vládiť. Ja ne. Počkej, tam sú naše jelovky. Máš veľa vecí v invente? No, ja mám full invent zaplnený. Ja som to zoskočil. Tak to ti možno preto laguje. Ježiš, chlapci, ne, a ja si chcem niečo dať. No však keď je to Lopisej, to je do HTC. Na čo som sa tam ja ako jediný sral, ty vole? Ti ho zabili? Ja som zdal 3 Nexusy, ty. Hej, Maťo, chceš... No, Sorel, chceš 57 ironu? Ja mám, tento. Ja mám Vendor. Čo mi písal? Sorel, dobre, ty tak. Kto to písal? Neviem, čo môžem. Teraz si ho nahral, chlapec. Pretože som trošku zakýval, debilka. Tam mám. Som chcípol. Dobre. Stojím pri našom moste Kubulu. A už som si dal 2 killy. Nemá cenu, nech už vyrašujú ostatní.
Slime PvP, no ten bude mať podľa mňa nejaký oný Sharp 4 určite. Ak idú na nás redky, tak to podľa mňa už nedáme určite. Aj keď teoreticky teraz na nás išli dve redky, ja som dal On má nejaký diamond match. A má 1,5 hápka. Som zvedavý, kto má To je jaký invis. Ja chcem ten diamond match proste. No ten invis ako učoril, že... Ježiš. Šurák jeden. Hej, kámo, keď niekto pôjde na stred... Yes. 17 level zdrhám. Enchantnem si sworda. Počkaj. Kámo, mňa to ani teraz baví. Hej, invisak! No, to bude ten red, určite. Ne, čo? Jaj, okej. Joj. Ešte, že mám tu tie Ozaj ináč Bauchič má stream za 10 000. Kto? Bauchič. Nepoznáš asi čo? Tak asi mu to mikrák. No, áno, lebo... Viem, okay. Ježiš, toto lámka má full irona. No, dík. Sundal si ho? Ne, nesundal. No, nesundal. Máš full iron? Ne, iba helmu a boty. Ježiš, ne, please, ne. Okej. Ne, už to všetko vyrašuje, nech môžeme ukončiť video, lebo teraz už to bude také o ničom. Teraz už sa to bude iba dohrávať. Ale to bolo dobré veci. Kebyže mi má tam niekto kopať, ako... Oni kopali, lenže oni sú debili obidva s bossovmi. Teda, jeden nemal, tak. A oni proste nič. Kaj to sú blúčka, čo? Ignorácia ever, hej, chápeš. To sa nedalo, no. Ja jediný som sa tam vrhol do kilenia a potom mám... Vieš, že mám nejaký krompač, tak by som išiel skúsiť. Ja som sa nevedel odtiaľ vysrať. Blúčok, invisák. Doritina, vyhodil som Iron Sword. Hej, ten blue invisák, no, ten ma zabil. Aj teba asi, ne? No, hej. Tá Hisak, ale toho, ne, ten ma... To ako niekto nerašuje? Mňa zabil ten Bongo, či jak sa volal. Hej, rašujú nás asi redky, no. Lebo už ten Zipix, či jak sa to volá ten čurák? To asi niekde na strede iba. No ale čo ty vieš, možno no, už rašujú. Však ja som v našej základne a nikto tu není. Ale hovorím, rašujú blúčka, tak. Jaj. Tak to hej. Ale on to sám nedá. Kto? Poď! Kamo, možno to aj no to nevyhráme asi. No, keď je Shaggy, tak asi nevyhráme. Keď vyrašoval toto. Zipix je ináč kaput. Hej. Ježiš! Kde je? Naľavo od nás. Ja som išiel pokúsiť ich zničiť, green redky. Toto čo takto. Som mal iron pumpač. No ja som tak... Ok, mám ho späť. Ja som pri enchante pri Nexe a čakám. Kým sa niekto dojde. Čo ješ? Jogurt. Ja tu mám celú ani položený obed. Je možno, že ten lopsaj, či jak sa volá, vieš, ten čurák. No. Hej, keď to budeš kúkať, tak... Rašujú nás! Dvaja invisáci full dia naľavo od nás. Ja idem hore ku enchantu a prekvapím ich. Ale neviem, či zrovna sú. Hej, a majú dobré meče? Asi ne. Ja som bol leder a dávali ma asi, neviem, na Kokorán. Nás rašuje oný. Ten Globalite?
Robil som si Iron Match. A mohli by to trošku... No už... Yes! Ešte jeden ide. Ty hubna. Dal som mu hit. Ja ďalšie redko, slime PvP. S tými vecami. Ja! Sharp 3! Level 3 a... Prečo? Ja som mal takmer... Ja ju zaučujem ešte. Maťo, bacha. Kde? Asi pri Nexe. Ne, on zdrhol. To sú moje diace. Zabili ho, ne? Čiž sesky, kde? Really? Tam v Nexe je milión vecí. V tom houpri. Oh! Poď sem, dám ti full iron. Čakaj. Stoj, ja ti ho hádžem. Sharp 3. A ja mám. Ne. Ty vole. Nemáš? Ty bubina. Nemáš ešte? Hej, tam je redka. Mám nejaké, ale... Okej. Poď hore. Nevíš čo? Ja mám... ja som si dal vypekať ten môj ony. Ne, to som nemusel vyhodiť. Okej. Pozriem. No, mám full iron, Maťo. Sorry. Ja... Ja, shitty. Hej, ide sem nejaký čurák. Slime PvP. Teraz som sa tam... No nevadí. Okej. Sorelko, my máme zase také veci, oh my god. Okej. Vidíš? A už, keď sa pozrieš, už tu není ani hackery moc. No však hej, ale... Čakaj, koľko je tých redok? Smajda knok? No to si myslím. 11 možno. Kebyže ideme veľa a ideme no box, tak by sme to dali. Hej, kde sa aj niekto... Ideš sa mňou alebo ne. Neviem. Ja to idem skúsiť tie redky a ne rašnúť. No, ako rašnúť, ako po ne... Ďalšie redky! Napravo od nás. Full diači. Ja sa bojím. No, ty si hore u Nexusu, tak sa pozri asi naľavo. No, ja som zase pri enchante, takže ak tam zase nabehnem a pôjde len sám, Už idú. Poď ku enchantu, tu je to dobré. Ne, ja som mu dal hit s tou sharp 3 Shaginou. No, to neviem na to. A ja? Yes. Kde ideš ďalší? Jo, uteká. Maťo, my On sme... má pol hapka. Polovičku HP, 5 HP má. Ja som z polky full diamond. Teda až na helmu. Naháňa ho naštrančovaný náš. Ty vole. Obasky lol. Hej, ďalší. Ďalší nás rušuje. Ja mám lagy teraz rôzne. Poďte niekto tam pomôcť brániť. Ja mám lagy. Teraz, jak ono je na zútoku. Sorel? Mám plný event. Poď sa naľavo. Tu sú. Počkaj, tu bol Ber, dám ti ešte... Ja aj tak, áno, tak. Ja tu mám strašne veľa vecí, mám plný invent. Máš nejaký dobrý meč? Však, áno, lebo som zabil toho typečka. Ty máš čo za meč? Back 2 som našiel. Poď. No, nemám asi dobrý meč, počkaj. Ne. Tu máš F3. Diamond Sword. Ja, že máš dobrý meč. Ne diamond. Tu máš Regu. Speed, Fire Resist. Prodiet. Nemalo naše veci? Nejaké? Tam tu čumov, dovrte. Ja mám ešte... Ideme? Poď musíme to skúsiť rýchlo risknúť. Ja mám ešte... Ale poď rýchlo, lebo rejdy sú bez veci, oni prišli tie veci. Ja by som nešiel. No alebo... Neviem, lebo ja som tiež, ako... Ja ne... Zo scoutom... Okej, tak tu zostaň. Nechaj. Alebo... Vieš, ja No, idem... oni idú. Dematy a Lopisej.
Hej, tak ja idem Ja či tak bráň prosím. Tak ja to budem brániť s tými vecami. Okay. Dám si tam... Ja chcem ísť s tým Matis a Neoky. OK, ja som si nechal jednu strange v invente, keby niekto išiel. Z tých nastranžovaných sú dobré veci. Ne, asi. Oni si to pijú. Ja si vypijem Fire Resist. Hej, tak ja som zase pri enchante. To úplne. Tu bola strančovka, hej. Okay. Hej. Mal by si mať dve, asi. Mám jednu. Nech zničíme. To dáte. Však ani jeden kill zatiaľ nepadol. Nikto tam nejde. Ale oni mi preto stávajú. Oh shit! Čo? Traja redí u nás. Viem pri tom stať, keby dačo. Zipix. Je to moc problémové? No, Ne. aha, sorry, to bol furt. Táto Ani, ináč, táto Ani je dosť dobrá. Ešte by si tam mohol dať nejakú hudbičku do pozadia, ne? Ja neboj. Aspoň teraz si ja zakillím. Zničte to! Zničte to. Yes! Kamo, keď to oni nezničia, ja... Dal som dole asi so strančkami, ty. Akože... Zničte to! Tak stresujem. Ježiš, to bol, čo za meč, to bol jaký... Som full dia. Teraz to už je nápad. Vlastne hej. A spravím si screen. Čo? Iba že full dia? Ne. Však jeden screen sa hodí. Nie, asi na nás red. Stále diamond chest, potom diamond zo stredu. Diamond ečom a ostatné. Nech to zničia, aby som to tam nešiel najradšej zničiť. Nech už to zničia. Ty vole. Bože, mňa už to nebaví. Žiadne XP. Okej, ja to idem skúsiť zničiť. Žiadny adrenalín do ničí. Nemám koho killiť, keď už všetci sú dole. Ale veď ide na nás! Full diači! Zo stredu ide. Hej? No hurá. No už asi nejde. Okej, GG. Dobrý. Nice. Woohoo! Toto dá celkom vyzerá. Nice. Tak poď lobby 6, ukončíme to. Kde si? Som na lobby 6. Kde si? Matuško. Poď sem. No to je jedno, okej. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like, koment a zdieľajte video. Chceš niečo k tomu dodať? Díky za pozretia a kúkajte môj kanál. Daj ho do popisku, čurák. No, nedám, pretože už tam nenapáčaš a teraz asi by si mal založiť nový. Ospravedlňujem sa za lagy, keď nejaké, no boli určite. Tak, ospravedlňujem sa za lagy. Budeme v tejto sérii
zrejme pokračovať, keď sa vám to bude páčiť. Napíšte, čo sa vám páčilo, čo nie. Ak dáte viac ako 110 pozretí, tak bude nový diel. Čo, tak to bude hneď. OK. To býva... 150. Daj 5... Ne, nebudem dávať 500! takéto... Ty vole! Čo? Ak bude viac ako 200 na tomto videu, tak ja so Sorelom a možno ešte s niekým natočíme nové. Alebo Sorel. Ne, natočíme nové, aj kľudne aj za jeden pozretie. Áno. Bude to troška také pravidelnejšie. No okej, nezdržujte to, čaute. Čaute.